Už máte úplne jasno v tom, akým spôsobom začnete telefonovať vašim budúcim spolupracovníkom? Bráni vám v tom telefonovaní už len jedna základná vec, ktorú po mne požaduje veľké množstvo ľudí na školeniach. Je to vec, ako sa vysporiadať s námietkami? Ak áno, tak v tomto videu sa dozviete, akým spôsobom spracovávať námietky tak, aby to bolo úplne prirodzené a aby ste nemali z nich žiadne obavy. V tomto prípade, keď sa pozrieme na námietky, tak som si dal taký otáznik. Prečo vôbec ľudia niektorí majú strach z námietok? Keď si predstavím, že mám dostať nejakú námietku, čo si pod tým predstavím? Väčšinou si predstavím, že niekto bude ten názor, ktorý mám, bude mu protirečiť, prípadne mi bude oponovať. Keď si tak ale zoberieme a rozoberieme to na drobné, čo je vlastne tá námietka? 80 až 90% námietok sú v skutočnosti otázky. A teraz sa zamyslíme znovu. Čo keby sme, namiesto toho, že si budeme hovoriť o tom, že dneska sa naučíme zvládať námietky, by sme si začali a prehodili len to slovo a ten názov a nebudeme hovoriť o námietkách, ale budeme hovoriť o tom, že budeme sa učiť, ako zvládať otázky. A keď sa tak zamyslíme, otázka. Keď by si mám predstaviť, že dostanem na stretnutí alebo v telefóne otázku, čo s tým urobím? No, jednoducho ju zodpoviem. Takže keď si to tak zoberiete, tak vlastne všetky námietky, ktorých sa napríklad obávame, alebo ktoré dostávame v telefóne, väčšinou, niekedy to môžu byť tvrdenia, ale väčšinou sú to otázky. Takže budeme robiť len to, že slušným spôsobom a správnymi technikami zodpovieme na otázky, ktoré tých ľudí v danom telefonáte budú zaujímať. Tak poďme sa pozrieť, ako na to. Sú také 3 až 4 fázy toho, akým spôsobom odpovedať na otázky. Samozrejme, ja razím takúto teóriu, že úplne najlepšie je byť v telefóne prirodzený. Ale aj na tie odpovede, ktoré si nachystáme alebo o ktorých budeme rozprávať, je dobré mať určitý systém, určitú stratégiu tak, aby mali čo najväčšiu efektivitu. Ich zvládnutie aby malo čo najväčšiu efektivitu. Tak, v tomto prípade, v prvom rade, ak vám dá niekto námietku, tak je dobré sa stotožniť s človekom na tej druhej strane. Dáva vám to obrovský priestor na to, aby ste sa dokázali ukludniť a získali tým čas na to, aby ste si mohli premyslieť, ako budete ďalej postupovať. Samozrejme, na druhej strane to ukludnie toho človeka na druhej strane, že s ním nebudete nejakým spôsobom bojovať, ale že sa s ním v tom prvopočiatku stotožníte. Ako sa to robí? Veľmi, veľmi jednoducho. Aj na tréningoch živých, ktoré robíme, tí ľudia až nechcú veriť tomu, že to je také jednoduché, ale pokiaľ si to natrénujete, budete mať veľkú efektivitu. Na stotožnenie sa používajú určité slovné spojenia. Určite poznáte napríklad chápem vás, rozumiem vám. Práve z toho som vychádzal pri tom, ako som išiel k vám telefonovať. Chápem vašej otázke, čo sa pýtate. To je taká slovná vata, ktorá spôsobí to, že aj vás, aj toho človeka na druhej strane ukludní. Ak ste natoľko zdatní, alebo máte aj pred sebou a viete si v tom prípade spomenúť aj meno toho človeka, je dobré treba spomenúť, chápem vás, pán Stankovský. Rozumiem vám, pán Stankovský. Nemusíte. Stačí minimálne dodržať tú zásadu, že vždy predtým, než budete chcieť odpovedať tomu človeku, aj napriek tomu, že to budete tú odpoveď vedieť hneď a chcete to na ňo vychrliť, dať si ten čas a dať tam slovné spojenie. Chápem vás, rozumiem vám, z toho som vychádzal, chápem vašu otázku. Aby sa tam spravil ten medzikrok. Napríklad, je to práca na živnosť, čož mi veľa ľudí hovorí, že akým spôsobom takúto námietku zvládnuť. Opäť, je to len otázka. Chápem váš dotaz. Pýtate sa teda, či je to na živnosť. A následne, čo by ste mali robiť, sú dve veci. V niektorých prípadoch nie všetci to robia a nie vždy je to nutné. Je dobré konkretizovať, prečo sa to ten človek pýta, aby ste mu vedeli odpovedať. Často totižto v tom, ako na začiatku máme ten strach, tak si myslíme, že všetky tie námietky sú spojené s niečím, že má človek nejakú negatívnu skúsenosť. Vôbec to tak nemusí byť. Napríklad pri námietke je to práca na živnosť. 90% ľudí si povedal, no budem ho teraz presviečať. Ale povedzte, chápem vás, rozumiem vášmu dotazu. Môžem sa spýtať, prečo sa práve pýtate na to, či je to na živnosť?
A ten človek vám môže povedať úplne prekvapivo, pretože mám živnosť a možno by som o tom začal rozmýšľať. A môže nastať aj druhá situácia, samozrejme, že pretože už mi volalo x ľudí a ja na živnosť absolútne odmietam pracovať. Je veľmi dôležité, aby ste vedeli, prečo ten človek sa to pýta. Z akého dôvodu? Pretože v tej ďalšej fáze mám napísané, že je dobré zvoliť správnu argumentáciu. A následne vyzvať toho človeka na to, aby sa s vami stretol. No, keď si konkretizujeme, že pretože mám živnosť a asi by sa mi to hodilo, tak tá argumentácia, no vidíte, tak je veľmi dobre treba, že som vám zavolal a poďme sa stretnúť. Mám tam ten termín a miesto. A ak ten človek však povie, no pretože už mi 10 ľudí volalo a ja na živnosť v živote pracovať nebudem, v tej argumentácii sa môžete ešte pokúsiť povedať, viete čo, nie je podmienkou treba živnosť hneď od začiatku a chcem sa vás spýtať a môžete použiť v tomto tzv. Techniku, ja tú techniku volám ak tak. Čiže nič klientovi nesľubujete, ale teoreticky sa ho spýtate súvetie, ktoré je zložené z dvoch viet. Ak by sa vám takáto spolupráca spáčila alebo práca u nás a hneď od začiatku by ste si nemuseli otvoriť živnosť u nás, tak by ste uvažovali o stretnutí so mnou? Samozrejme, môže tu prísť tá odpoveď, nie aj tak, ja proste dlhodobo na živnosť nechcem pracovať. Čo urobím? Budem presvedčať toho človeka? Otázka, chcete takého človeka do vášho tímu? Toto sú otázky na vás. Je to presne tak, ako keď vám človek povie, viete čo, príde do reštaurácie a povie, ja som vegetarián. A ten čašník mu začne rozprávať, viete, aký máme krásny a super šťavnatý krvavý steak? Presne mi to pripomína túto situáciu. Ako keby ste vegetariána presvedčali o tom, že si má dať krvavý steak. Aj keď by ste ho presvedčili, že si to objedná, zje ten steak, bude z toho šťastný? Asi určite nie. A v tomto prípade teda vyrieši vám to veľa starostí. Nemusí každý jeden človek prísť s vami na stretnutie, ale ten, kto príde, tak už by mal byť pripravený a mal rozmýšľať trebárs, akým spôsobom bude s vami spolupracovať. Takže základné zodpovedanie otázok, alebo námetok, ako chcete, je, že najprv sa stotožníme. Poviem, chápem vás, rozumiem vám. Následne môžete buď konkretizáciu, keď úplne nerozumiete, na čo sa konkrétne pýta, správne argumentovať a následne vyzvať toho človeka na stretnutie. A pozastavím sa ešte nad tou poslednou časťou. Tak v tejto časti je veľmi dobré, tak ako ste možno už zachytili vo videu, naučte tých ľudí a posúvajte tých ľudí k tomu, aby sa dokázali rozhodnúť. A preto, keď máte niekoho vyzvať na to stretnutie, je dobré mu s tým určitým spôsobom pomôcť. Väčšinou ten koniec toho telefonátu je tiež veľmi dôležitý. A všimli ste si to možno už niekoľkokrát. Ja vždy hovorí sa to taká výzva k akcii, používa sa to aj na internete a používa sa to aj v predajných technikách v telefonáte. Vyzvite toho človeka, aby vedel, čo má urobiť. Ja to robím tak, že hovorím tým ľuďom, poďme sa stretnúť. Uvediem vám príklad. Veľmi som sa smial, keď som telefonoval s jedným pánom, ktorý chcel odo mňa školenie. A ono to bolo ďaleko, 350 km. A ja som sa tak trošku vyzúval a jednak to bolo ďaleko a jednak nesedeli termíny. A už sme sa dohadovali možno 5 minút cez telefón a ten úspešný manažer spravil jednu jednoduchú vec. Hovoril, Peter, poďme sa dohodnúť. A čo myslíte, čo sa stalo? Automaticky to moje myslenie obmedzilo tie výhovorky a sústredilo sa na to, čo v tej dohode, akým spôsobom tú dohodu uzatvorím. Takže keď poviete, poďme sa dohodnúť, čo vznikne? Vznikne nejaká dohoda. Poďme sa stretnúť, tak k čomu navázate toho človeka, aby začal na čo mysleť? Na to, ako sa máte stretnúť. A budete sa zaoberať stretnutím a termínom. Takže stotožnenie, argumentácia a výzva na termín a miesto stretnutia.